že žiadne nástroje nepoužívajú, tak práve na to finále si možno takú malú recesiu pripravili. Nástroje budú mať, aké, to si aj sami asi všimnete. Free Voices a s Osnou. Niekto kráča ku dverám a niekto so mnou sám tu je. Vraj sa o mňa bude báť a niekto so mnou rátuje. Odvediem sa, že kam to som s ňou. Sa o samote nedá ísť. Každý deň nejak opísaný s Osnou, z učebníc nikdy nepísaný. V podaní skupiny Free Voices a podporovať ju môžete hlasmi na číslo